zmluvy, tak momentálne robíme toto a vždycky niečo, niekde ma zavolajú, ale toto je taká akcia, kde to v podstate je, ja sa vás spoluorganizujem, takže toto je taká nie, že celoročná, ale celoletná aktivita najväčšia. Potom ten počát, žiar jadrónom, hej? No, už sa tam dlho nebolo, takže zase nemôžem si dávať kedy, kde nie. A, tak sú vždycky niečo, ale pravím, takto na rýchlosť nespomínam. Futbalové znalosti. Znalosti? V čom? Uvidíme, no veľmi bohu ako nie, ja som väčšinou vzadu a radšej to tak odkopávam, takže keďže nie som rýchly, tak uvidíme ako má duklaci toto pravé trávy trošku. Mám taký dojem, že ty si hrával aj futbal, nie? Som hrával za Kremničku, keď som bol mladý, tiež som hral vzadu, takže zase niečo si myslím, že viem, ale zase určite nie je to úplne nejaké extra. Ako bicyklovanie, to sa nedá zabudnúť. No, tak čím je človek starší, pomalší a je drevenejší podľa mňa. Takže uvidíme dneska, už som dlhšie nehral. Tento rok som troška potrénoval, hráme proti Dukle a predsa len to je proti profíkom a to je niečo, čo je síce výzva, ale človek nechce vyzerať, že je tam úplný dreva. Slovensko, Slovensko, heja, heja, heja Slovensko. Tak to som fandil. Mišovi Handrušovi, keď hral hokej v televízii a spieval by som ešte hlasnejšie. Keby som vtedy vedel, že tento Mišo, slávny, šikovný chlap ako hora, pomáha deťom, ktoré mu niekedy nesiahajú ani po kolena a nepomáha hociakým deťom. Ale deťom s kráľovskou krvou. Napriek tomu, ale nežijú ako v rozprávke. Aj malé udretie kolienka, aj porezanie prsta, aj bolavý zub predstavuje pre tieto deti nebezpečenstvo. Viete, koľko krát ja capnem? Koľko krát sa pobijem s bratom? Už aj mne tekla krv, ale som vydržal, že choré deti musia papať veľa liekov a píchať si injekcie. No fuj, že to bolí. A oni to musia robiť stále, lebo majú problém s krvou. 780, 102,900, 11, 100,980. Toľko to peňazí, keby som mal, tak by som si kúpil jedno autíčko a jedného gormita a ešte pre brata a maminka srdiečko a ostatné by som dal chorým deťom, tým hemofílikom, aby sa im šilo trošku ľahšie. A ja som malý, ani predškolák ešte nie som. Tak to nechám na Miša Handruša.